Prajem vám krásny deň. Tak ja som sa dozvedela, že dneska budem na obraze v Dámskom klube o 13.27 a chcem vám ukázať, že ako toto vyzerá v predsálí. Že nejak foto ste videli, tak tam sa vchádza a tam sa vysiela. Vysiela sa toto. Tu nám vidíme v tom predsáli tí účinkujúci, ktorí budú tu načakajú a vidíme, že ako sa vysiela. Že koho tu vidíte, tak tam bude vystupovať. To vidíte v telke. Tu je taký kutáč. A tu za dverami je tam vo vestibule reštaurácia, keďže je čas obeda, tak tam papkajú ľudia. Tak ste sa pýtali, že ako to tam vyzerá. No takto to vyzerá. A potom ako to vyzerá vnúka, tak to uvidíte, keď si pustíte Dámsky klub. Dúfam, že ma počuť, lebo nechcem kričať. Tak, vidíme sa. 13.27. Pa, pa.